Poďme si dopriať trošku oddychu, pretože tento dom stojí za to. Tento rodinný dom pozostáva z 3 obytných miestností, obývačky spojené s kuchyňou, 2x terasou a garážou. Ponúkaná nehnuteľnosť sa predáva tak, ako ju vidíte na videu. Výhodou našej nehnuteľnosti je vypestovaná a udržiavaná záhrada, ktorá vám poskytne maximálny relax a súkromie. Budúci kupujúci určite ocenia terasu, ktorá je napojená priamo na kuchyňu s obývačkou. Druhá terasa je súkromná, čisto len pre rodičovskú spálňu. Domácich majstrov poteší vlastná garáž a priestor pre ich hobby.